Čau ľudia, je nedeľa, vonku je krásne, konečne jaro, nejakých 22 stupňov vonku. Tak mňa napadlo, že ideme niekam na výlet, no. Tak sme sa vybrali do Ralska. V Českom Ralsku je opustená bývalá zaniknutá dedinka, tak sa tam ideme pozrieť. Dúfam, že sa tam dostaneme. Ideme teraz, už sme asi nejakých 5 km od cieľa. Ideme po takej rozbitej lesnej ceste, tak dúfam, že tam nebude žiadna zaterasa a že sa tam v pohode dostaneme. Takouto cestou idem už dobrých 20 minút, takže neteším sa na cestu späť. Asi pôjdeme pravdepodobne tou istou cestou. Ale to boli také tieto bývalé sovietské tábory a dedinky, z ktorých boli obyvatelia vyhnaní. Pri vstupu sem som si všimol, že tu rekonštruujú tú chatku, čo tu bola. Ja som tu už bol, ja neviem, asi 3 roky dozadu a to bola taká opustená chalúbka, v ktorej boli ešte veci, schodište rozjebané, proste taká rozjebaná chatka, no. Tam boli ešte zachody a už toto, neviem, čo tu akože robia. No, tu parkujeme a tu je tá nemecká škola za sovietskeho režimu, ešte bývalá nemecká škola. Tak toto tu ešte ostalo, no. Tie ruiny. Táto budova tu stojí už pár rokov. Ja neviem, kedy bola akože postavená, ale možno aj 1 storočie už stojí, no. Možno. Ale nie som si istý. Ideme dole. Ešte vidno, že to je taká stará stavba. Pekné. Schodište, ty vole. Sklep. Zaterasené dvere. Neviem akože prečo. Strop sa rozpadá. Ti mreže na oknách, no. Ty vole. Nejaké to stavby stavali niekedy. Kvalitné. A niektoré vydržia storočia. Ďalšia miestnosť. Rozpadnuté podlažie. Ideme sa pozrieť hore. Musím si asi dávať pozor pod nohy, aby som sa niekam neprepadol.
Čo na stene? Ešte jedno posledne. Ešte by to mala byť jedna takáto budova, čo si pamätám. Rebrík, niekto sa pokúšal dostať asi cez tú dieru hore. Sme hore, no. Tam už asi loziť nebudem na tie trámy. Na tie podesty. No, idem sa pozrieť do sklepu ešte. Dúfam, že ma tam nič neprekvapí. Mám takýto malý sklepík. Som čakal, že tá chalúbka, čo tam bola, že bude ešte v stave, akom bola. A bohužiaľ, rekonštruujú, no. Ideme sa pozrieť do tej druhej budovy ešte. Je to normálne sprístupnené pre verejnosť, pretože je tu nejaký taký altánok s informáciami a s posedením a krylom. Takže je to normálne prístupné. Geopark Ralsko. Zanikla obec Jabloneček Ralsko. Tu ešte po nemecky napísané. Máme tu nejaké informácie základné o tom. Zanikla obec Ralsko, Jabloneček Ralsko. Po nemecky je málo míst vypovídá tolik o dramatech 20. století ako Jabloneček. Pôvodný názvem Jablonec, nemecký Gablonc. V roku 1921 miel Jablonec 432 obyvateľ, včetne detí, z toho 25 Čechov, 406 Nemcov a jednu osobu iné národnosti. Spred obce sa kdysi nachádzal před nemeckou školou, ako som ráda nemecká škola, ktorá dnes ešte stojí. No, takže to je tá nemecká škola, takže to bolo od roku 1921. No, hovorím, že to už má storočie. Poblíž byl rybník osazený lipami a na kopci nad Navsi vystavný barokný kostel narozený Panny Marie. Z jeho schodu byl pri krásny výhled do okolí. Dnes je zdejší krajina mnohem zarostlejší. Poslední bohoslužba sa zde konala ke svatku narození Panny Marie 8. září 1947. Poté byl kostel armádou stržen. No hovorím, armáda to tu vyčistila proste. Po roce 1945 bylo nemecké obyvateľstvo odsunuto, obec vylidnila v letech 1947 až 1951, byl postupne zřízen vojenský výcvikový prostor Ralsko, ktorý zde fungoval
až do roku 1991. Tak to je nedávno. Po příchodu 35 rokov, no. Po příchodu sovětských vojsk v roce 1968 byla v Jablonečku a jeho okolí zbudovaná raketová základna, která mohla sloužit i pro jaderné zbraně. Z bývalé obce se postupně stalo jedno z nejstřežnějších míst v prostoru. Dnes stojí z původních 105 domů pouze 2, které kdysi sloužily jako školy. Jedna německá, druhá česká. Trosku domu a kostela, staré ovocné stromy, zbytky nádrží na vodu. To jsou pozůstatky, které nám připomínají minulost obce, jaká bude její budoucnost. A tu nám máme aj po německy, hej. Dole, hore po česky. Takže to je, no, to bylo skôr německé osídlie. Ty vole. Akože brutálno. By mala byť tá česká škola. Že to už je nejak vynovené toto. Ale neviem, tak tu nakoniec zostáva len tá jedna budova. Táto je nejak vynovená už. Neviem, čo to tu je. Nejaké múzeum tu z toho robia. Čo ja viem, tam sa asi nedostanem ani. Ja som tu bol pár rokov spätky a tam sa dalo ísť normálne. No. Zamrežované. Takže dnuka to. No jasné, oni to renovujú. Aj tu. Tak asi nejaké múzeum z toho spravia, alebo ja neviem. Až nakoniec zostala len tá jedna budova, no. Nevadí, no. Za pokus to stalo. Sa sem prísť pozrieť. Tak si predstavme, že tu boli domčeky, kostolíky, rybníček, niekedy. Všetko si pomaly vzala príroda po toľkých rokoch. Ostala stať len tá jedna, no dve dokonca. Dve budovy ostali stať. Táto nemecká škola, tam tá česká, ktorú sme videli, ale ktorú zrekonštruovali a pravdepodobne z toho bude nejaké múzeum alebo niečo. Ešte som tam hore na kopci našiel nejaké ruiny, tak sa idem pozrieť, čo to je. Možno nejaký kostol, čo tu bol, no. Tam písalo, že na kopci bol kostol Panny Marie. Tak možno nejaké zbytky z toho kostola. Je to možné. Fuj, ale teplo je dneska. Fakt. Som v mikine a sa párim. No. Správy z podzemí. Nejaké základy pivničné, že tu kedysi stal asi kostol pravdepodobne. Bol nejaký vstup do kaplnky alebo niečo, si myslím. Niekto si tu postavil sočku. No, tu bol ten kostolík. Tak to videjko bolo len také krátke, trošku naučné. A tak som si spravil výlet trošku
Je pekne vonku. Tak prečo nie? To video bude končiť, ľudia, a ja sa na vás teším v ďalšom videu. Prajem pekný deň a pekné veľkonočné sviatky, keďže je zajtra veľkonočný pondelok. Tak sa majte, ľudia. Čus.